tomto roku sme boli výnimočne úspešní, musím povedať, ako finančná správa v uchádzaní sa o európske granty. Až vo výške 23 miliónov eur. Je to historicky asi výnimočná situácia, ktorá nám umožňuje znížiť, respektíve napraviť ten náš technologický dlh, ktorý máme. Pekný deň, vítajte pri sledovaní podcastu Financie správne. Volám sa Dano Kováč a som veľmi rád, že spolu s mojimi hostiami budem pravidelne informovať o novinkách z finančnej správy, clá a dane, aktuálne informácie, dôležité termíny, ale aj rôzne zaujímavosti. To všetko nás čaká v podcaste Financie správne finančnej správy. Mojím hosťom v prvej epizóde je generálny riaditeľ sekcie colnej, pán Milan Jurčina. Vítajte u nás. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Pán generálny riaditeľ, nedávno sme oslávili Národný deň colníkov. Oslavy to boli naozaj veľmi pekné, veľkolepé, slnko nám svietilo, ľudí prišlo, bolo to dôstojné a ten záujem verejnosti nás veľmi milo prekvapil. Boli sme tam obaja, takže vieme to zhodnotiť. Približme na úvod divákom prácu colníka v súčasnosti. Veľa ľudí má stále skreslené predstavy o tých colníkoch, stále ich vnímajú niektorí ako tých prísnych ľudí z tej dávnej doby. Súhlasím s vami. Čo sa týka tých oslav, naozaj sme tam mali veľmi veľkú návštevnosť, čo nás príjemne teda prekvapilo. Návštevníci si už tam mohli nejak urobiť svoj obraz o tom, čo teda obnáša práca colníka, ale vo všeobecnosti viem, že teda mnoho ľudí si ešte dodnes myslí, že colník je ten, ktorý nás volakedy kontroloval na hraniciach, respektíve pri návratoch z dovoleniek a z ciest. Báli sme sa ich. Áno. Tá situácia sa trochu zmenila. Samozrejme po vstupe Slovenskej republiky do Únie zmizli vnútorné hranice medzi členskými štátmi. My však napriek tomu máme jednu hranicu a to je teda vonkajšia hranica spoločenstva, ktorá je s Ukrajinou a tam teda dodnes máme tých colníkov na hraničnom prechode. Avšak tá práca colníka dnes obnáša oveľa viac nejakých povinností a právomocí a keď si len zoberieme, čo sme tam ukázali verejnosti, tak napríklad je to správa spotrebnej dane, kde robíme ešte stále v určitých liehovarnických závodoch stály daňový dozor. Okrem toho je to teda v rámci zákazov a obmedzení kontrola rôznych materiálov. Začnem teda kontrolou práv duševného vlastníctva. Kontrolujeme prepravu a dovoz nebezpečných odpadov, nebezpečných chemikálií, pesticídov, ale samozrejme napríklad aj radioaktívneho materiálu, zbraní, výbušnín. Takisto k našej práci patrí odhaľovanie nelegálnych fabrík na výrobu tabakových výrobkov alebo nelegálnych páleníc. Máme prácu psovodov, ktorí takisto pomáhajú pri kontrole a pri odhaľovaní drogových trestných činov a tak ďalej. Vy ste spomínali aj to duševné vlastníctvo, ja len sa pri tom pristavím, veľa ľudí nevie, že duševné vlastníctvo, po to spadajú aj tie rôzne fejky a falzifikáty, s ktorými sa mnohí z nás teda stretávame vo svojich životoch. Áno, je to stále veľmi pálčivá téma. Samozrejme, falšuje sa témer všetko, na čom sa dá dobre zarobiť. A tieto výrobky dnes už okrem tých klasických, ako je textil, obuv a športové potreby, sú napríklad technické plyny, hnojivá, čo by málo kto očakával. Toto je absolútne zaujímavá vec, toto by mi nenapadlo. Že samozrejme, lebo ten samostatne hospodáriaci roľník je rád, keď si môže kúpiť nejaký lacnejší postreh, avšak veľakrát nevie, čo všetko ten postreh obsahuje a môže urobiť oveľa väčšiu škodu ako úžitok. Tým, že pár kvapkami dokáže zamoriť tú pôdu na neviem koľko rokov. No, toto je téma sama o sebe veľmi široká, o tomto by sa dalo veľmi dlho rozprávať a budeme sa samozrejme aj v tých ďalších vydaniach. Ale teraz sa pristavím pri téme tzv. Generačnej výmeny, lebo táto téma rezonuje aj v spoločnosti. Týka sa to aj iných zložiek, ale samozrejme aj finančnej správy. V tejto súvislosti sme nejak pripravení na túto generačnú výmenu? Alebo ako to je? Páli nás to veľmi? Veľmi ťažká otázka a priznám sa, že áno, páli nás to. Viete, tá pripravenosť tkvie v tom, že viete, že niečo nastane. A my sme teda vedeli, že veľký generačný odchod nastane koncom tohto roka. Samozrejme máme veľmi veľa kolegov, ktorí už sú v čase, keď im prináleží výsluhový dôchodok, avšak ku koncu roku bude lukratívna valorizácia výsluhových dôchodkov, áno, ktorú si teda mnohí naši kolegovia nechcú nechať ujsť. A
tá druhá časť tej otázky, či sme na to teda pripravení, áno, my sme o tom vedeli, ale je veľmi ťažko bojovať s týmto odlivom, pretože nahrádzať týchto kolegov novými, najmä na západe krajiny, je ťažké. V regióne Bratislavy, Trnavy, Nitry je ponuka práce a teda zamestnanosti obrovská a je ťažko konkurovať tejto ponuke a tým pádom sa nám na tie výberové konania hlási nie veľký počet záujemcov. Kdežto naopak na strede a východe republiky tých záujemcov je stále dosť. Musím však povedať, že pevne dúfam, že to opatrenie vlády, ktoré teda vyšlo v tomto roku, že od budúceho roku budeme aj vo finančnej správe mať tzv. Aktivačný príplatok, respektíve príplatok na bývanie, nám môže pomôcť v týchto ekonomicky silných regiónoch predsa len náborovať. Aby tá motivácia bola vyššia tých ľudí. Čo musí vlastne spĺňať? Ja viem, že to je široká otázka, ale skúsme aspoň tak v skratke spĺňať človek, ktorý by chcel byť príslušníkom finančnej správy, teda tým colníkom. Aké sú tam predpoklady také? Ak môžeme teda, lebo ja viem, že na každú tú činnosť je to jednotlivo zvlášť, ale tak všeobecne možno v takej Vo všeobecnosti teda samozrejme musí to byť občan Slovenskej republiky, ktorý dovršil 18. rok života a musí byť spôsobilý na právne úkony, musí spĺňať vzdelanie na danú pozíciu, na ktorú by mal byť ustanovený, musí spĺňať telesné a duševné predpoklady na tú danú pozíciu. To je asi tak všetko. To základné. Dobre, pristavím sa aj pri tom psychologickom nejakom výcviku alebo školení alebo vzdelávaní. Je to náročné? Že teraz si niekto môže povedať, kto to sleduje, ten náš podcast, že toto nedám, to sa bojím. Je sa čoho báť? Nie, určite nie. To množstvo ľudí, ktoré teda prichádza k nám, je toho dôkazom, že nie je sa čoho báť. Ani teda tá fyzická samozrejme príprava. Je to, poviem tak, taká priemerná teda fyzická kondícia, ktorú vyžadujeme od toho uchádzača. Samozrejme, on potom, ak je teda prijatý do našich radov, je v priebehu celej svojej kariéry takisto stále kontrolovaný v rámci tej svojej fyzickej kondície, pretože máme pravidelné fyzické prípravy, máme pravidelné fyzické previerky, ktoré musí ten daný uchádzač alebo už neskôr teda príslušník spĺňať. Vy ste to troška už načrtli, to vzdelávanie, alebo teda to pokračovanie vo vzdelávaní. Prečo je to tak, že tí ľudia sa musia, tí kolegovia naši neustále vzdelávať? Vidím to na vlastné oči, keď sa s nimi stretávam a rozprávam, že také školenie, ono asi sa niečo... aj ten svet sa mení, ten život sa mení. Určite áno. A takto, to celoživotné vzdelávanie vyplýva príslušníkovi finančnej správy, respektíve colníkovi už priamo zo zákona. Hej? Že koná profesionálne a svedomito. Ale čo sa týka toho celoživotného vzdelávania, však vidíme to v bežnom živote, že tie zákony sa neustále novelizujú, menia sa. Colník alebo teda príslušník finančnej správy musí byť pripravený na tieto zmeny, musí sa vzdelávať, aby vedel potom tieto zmeny priamo implementovať vo svojej práci a vo svojej činnosti. Áno, ďakujem pekne. Nedávno sa nám podarila veľká vec. Spustili sme nový tranzitný systém. Môžete v skratke povedať, v čom je to taká veľká vec a prečo sa tak všetci tešia z toho? Tak tešíme sa samozrejme, pretože sme sa zaradili medzi krajiny, ktoré teda už komunikujú na základe tejto platformy NCTS fáza 5, takzvaná. Ale všetko to vzniklo na základe pracovného programu Komisie pre colný kódex Únie. V tomto pracovnom programe je povinnosť všetkých členských krajín Európskej únie, respektíve aj nečlenských krajín, ale ktoré pristúpili k tomuto dohovoru, implementovať dané systémy v určitom čase. A na základe tohto pracovného programu, teda my sme ako prvý z tých 17 informačných systémov implementovali systém NCTS, teda nový tranzitný systém, fáza 5, ktorý komunikujeme jednak s verejnosťou, aj s hospodárskymi subjektami a jednak aj s inými colnými správami členských krajín. Tá výhoda je v tom, že celá tá komunikácia je už iba elektronická, teda odstránili sme už aj posledné papierové podávania, keď to tak môžem povedať. Ale nie je to konečná fáza ani toho tranzitného systému, lebo... Čiže je to prvá etapa? Prvá etapa toho tranzitného systému. Aha. Ale už zároveň pracujeme na fáze 6, ktorá by mala byť implementovaná budúci rok. A niektoré krajiny, ktoré majú ešte iba fázu 4, napriek tomu môžu už komunikovať s nami cez tento systém. Aha. Tak sa tešíme, že sa nám to teda podarilo a že to pôjde dobre, že tam nebudú žiadne záver. Musím povedať, že od 24. júla tohto roku, keď sme to teda spustili, nevidujeme žiadne väčšie problémy, či už s tou hospodárskou verejnosťou, alebo teda aj s inými colnými správami. Funguje to fajn. Super. A som rád.
Sme všetci radi, že to takto naozaj dopadlo. Ľudí od vzniku vojenského konfliktu na Ukrajine zaujíma situácia na hraniciach s Ukrajinou. To je naozaj veľmi široká téma. Ako sa zmenil, pán generálny riaditeľ, režim a ako sa darí zlepšiť podmienky na hraničných priechodoch s Ukrajinou? Ako to teda je? Tá práca na hraniciach s Ukrajinou nikdy nebola jednoduchá ani predtým, ale vznikom toho konfliktu vznikla situácia, na ktorú sme možno ani neboli pripravení a preverila nás naozaj v maximálnej možnej miere, ako dokážeme reagovať na takéto situácie. Áno. Už je tá situácia trošku stabilizovaná a lepšia, ale naozaj v tom prvom momente nás to prekvapilo. Súčasťou takejto práce na tej hranici s Ukrajinou je aj možnosť kontrolovať a vykonávať svoju prácu s najmodernejšími prístrojmi, áno, ktoré nám teda pomáhajú pri takejto exponovanej práci. A musím povedať, že v tomto nám napríklad veľmi pomohol aj partner z Spojených štátov, s ktorými máme teda memorandum o porozumení už z roku 2006, ktoré bolo ešte podpísané medzi colným riaditeľstvom Slovenskej republiky a ministerstvom energetiky Spojených štátov. Tá práca kontinuálne pokračuje stále ďalej a v tomto roku sme dostali od nich dar, kde nám poskytli rôzne prostriedky, detekčné prostriedky na detekciu radioaktívneho materiálu a výbušnín, či už rôzne brány, detekčné na kovy, rôzne rentgeny ručné a tak ďalej. A 4 terénne vozidlá, ktoré sú takisto vybavené s detekčnou technikou. A zároveň v tomto roku sme boli výnimočne úspešní, musím povedať, ako finančná správa v uchádzaní sa o európske granty až vo výške 23 miliónov eur. Je to historicky asi výnimočná situácia, ktorá nám umožňuje znížiť, respektíve napraviť ten náš technologický dlh, ktorý máme s týmito špeciálnymi technikami a obnoviť, respektíve nakúpiť novú techniku, ktorá nám teda bude pomáhať pri výkone. S touto situáciou na tej hranici ukrajinskej, a teda tými darmi aj zo strany Spojených štátov amerických, súvisí aj ten ľudský faktor. Ľudia sa musia, naši kolegovia, vzdelávať. Sú to vzdelávania aj v rámci teda, že chodia von do sveta, alebo sa to všetko deje u nás na Slovensku a na tej hranici východnej? Poväčšinou teda to vzdelávanie našich kolegov prebieha u nás doma, ale za účasti zahraničných lektorov. Dnes vám ďakujem za návštevu, pán generálny riaditeľ. Bolo to naozaj dobré rozprávanie. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem, že ste teda prišli a veľa sme sa nového dozvedeli zo situácie na finančnej správe a teda v oblasti tej colnej časti. Ďakujem ešte raz. Ďakujem aj vám, že ste sledovali premiéru nového podcastu Financie správne a teším sa dovidenia opäť na budúce.